Toč to, ale normálne. Ale však točím. Jak sa nafúkuje. No, to bolo slabé. Fuj, ty kokos. No to nepomôže. Nohni, však ja to... To horí vnútri, slabé. To je to obal meký, takže to nechytilo. Takže to nechytilo ten oný. Myslíš, že takú baterku, ktorá bude oného? Ne, ona je tým, že nezále. To už horí. No však to jasné. A točíš to, dúfam, že sa... Áno. Toto sa stane v aute? Áno. Áno, ale tým, že je to zavreté v obale, víš, to horí samé. Ty to odštartuješ, to je ako keby si trhavinu a ona už vlastne celá horí ďalej. A to nebolo ani extrémne nabité to. No a teraz hodíš randu, čo robí? Jak to vyskočilo? Ja sa to stále na boku tam. Hej. Čistá meč. Myslím, že to bude dramatickejšie trošku. Každopádne není to tých 20 sekúnd, 30 sekúnd, lebo keď sa to teraz skracuje, zapáli, tak je to už teraz sa vyvíja vodík a keď som to aj zapálil. A toto horí tiež. Čo s tým teraz? Treba búchať? Prečo to chytáš? Báli, či ne? Nie, že zaliate vodou. Toto horí, tam sa robí, tým, že to je otvorené, tak to robí normálne. Toto je vodík, ktorý by, teda vodná para a vodík, ktorý by, keď zapáliš, tak robí buch. Si videla, že to horelo, že to nedymilo tak strašne. No ale... Stále horí? Čo? Nie. No vnútri ešte sú nejaké reakcie, ale to... Dobre, môžete vypiť.